Ježiš povedal Nikodémovi, ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Nočný rozhovor Ježiša s Nikodémom sa odohral počas veľkonočných sviatkov v Jeruzaleme, pravdepodobne po udalosti, keď Ježiš vyhnal predavačov a peňazomencov z chrámu. Presnú lokalitu rozhovoru Evanjelium nespomína, ale môžeme sa právom domnievať, že to bolo miesto, kde bol Ježiš počas sviatkov ubytovaný. Počas svojich posledných veľkonočných sviatkov býval v Betánii, ale nevedno, či to bolo aj v prípade prvej Veľkej noci. Mohlo to byť obydlie v rámci mesta Jeruzalema, kde sa dalo bezpečne dôjsť aj v noci. Predstavme si Nikodéma, ako počas svojej nočnej tajnej návštevy s úžasom počúva Ježiša. Ako sa síti jeho duša, túžiaca po pravde, a ako sa pravda zrazu stáva blízkou osobou, ktorá s ním diskutuje a ponúka mu novosť života. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri sledovaní relácie Efeta a zároveň vás pozývam zažiť to, čo zažíval Nikodém pri počúvaní Ježišových slov. Mojím dnešným hosťom je otec Miroslav Bujdoš, viceprovinciál redemptoristov na Slovensku. Otec Miroslav, vítajte. Ďakujem pekne. Pán Ježiš hovorí dôležité správy Nikodémovi v súkromnom, tajnom, nočnom rozhovore. Prečo? Chce, aby to bolo osobnejšie, adresnejšie? Možno to bolo aj osobnejšie, ale to nebol hlavný dôvod. Takto to chcel Nikodém a pán Ježiš to rešpektoval. Myslím, že v postave Nikodéma sa môžu vidieť mnohí tí, ktorí už v živote niečo dokázali, už prešli nejakú cestu životom, už aj niečo znamenajú v tom spoločenskom rebríčku a majú tiež aj spoločenskú zodpovednosť za ostatných. V zmysle tom, že keď sa ukáže, že to, čo tvrdili možno pred rokom, pred dvoma, pred piatimi, sa zmenilo, alebo teda nebolo celkom správne, tak má to istú nadväznosť, istú zodpovednosť. A preto Nikodém, keďže si nebol celkom istý, že čo vyvolá také verejné stretnutie s Ježišom, takej vysoko postavenej osoby, ako bol Nikodém, tak radšej sa uchádzalo stretnutie s Ježišom v noci. Bol to farizej, člen veľrady, bol to človek, ktorý bol dobre usituovaný, mal už aj istú autoritu. V Svetom písme sa hovorí, že bol popredný medzi Židmi, to znamená, že to bol naozaj vážený človek. Bol súčasťou tej spoločenskej vrstvy, ktorá ako keby organizovala náboženský život pre Židov. Teda jeho slovo malo veľkú dôležitosť. Dokonca už samotné jeho meno, Nikodém, Nikodémus, bolo v tom čase veľmi, veľmi populárne pre židovských chlapcov, pretože znamenalo víťaz, víťazný národ. Takže už aj to, ako keby bolo také predurčenie v tomto mene.
Preto Ježiš rešpektuje jeho rozhodnutie, že tak inkognito, v noci, potajme. Na tom celom je pekné to, že to prvé stretnutie sa takto udialo, lebo naviac ho nebolo stať. Naviac si Nikodem netrúfal. Ale potom vieme, že sa to vyvíja. Viete, pri tomto prvom stretnutí, o ktorom sa dočítavame v Evanjeliu, si môžeme my všetci položiť otázku. Vo veciach, ktoré nemáme celkom spracované. Vo veciach, ku ktorým inklinujeme, ale nie celkom ich vieme ešte v živote priznať. Už by to bolo čokoľvek. Nikodem môže byť príkladom pre mnohých z nás práve v tom, že hľadal spôsob, ako sa s tým Ježišom stretnúť, keďže ten oficiálny spôsob verejne pre neho ako keby nebol celkom reálny. Myslím na všetkých ľudí, ktorí možno majú obavy a stres z toho, že ako bude vyzerať spoveď u kňaza, ktorý pozná celú ich rodinu. Nikodem by im povedal, tak hľadaj kňaza v inej farnosti, sadni na autobus, odcestuj do inej farnosti, do iného kostola. Hľadať spôsob, ako sa približiť k tomu Bohu, mne dostupný. Keďže je prirodzené, že nie každý môže všetko. Čo mohlo spôsobiť v Nikodémovi toto stretnutie s Ježišom? Ja myslím, že v prvom rade na neho zapôsobilo to, že Ježiš rešpektoval jeho isté obmedzenie, jeho istý strach z toho takého vnútorného boja medzi hodnotami, tými, ktoré Nikodém v živote vyznával, ku ktorým sa verejne hlásil, a tými hodnotami, ktoré hovoril Ježiš. Myslím si, že na Nikodéma zapôsobilo to, že... A hovorím to s istotou, pretože to nebolo posledné stretnutie. To ďalšie, alebo tá ďalšia informácia o tom, ako sa Nikodém zachoval voči Ježišovi, je už oveľa odvážnejšia. Máme ten moment v Evanjeliu Jána opísaný, keď farizei poslali svojich sluhov, aby Ježiša chytili a priviedli. A vtedy sa Nikodem odvážne, verejne postaví pred celou veľradov a hovorí, ale veď náš zákon hovorí, že nemôžeme odsúdiť toho, koho sme ešte nevypočuli. On sa už verejne priznal k Ježišovi. Ale potom ustúpi. To je to také polovičaté. Inklinujem k niečomu, ale neviem to ešte celkom zrealizovať. Znova sa mi tu nasúva otázka práve tých takých našich polovičatých rozhodnutí vo viere. Takého polovičatého prístupu voči Bohu, voči hodnotám, ktoré vyznávame. Sice si kúpim Bibliu, ale ju neotvorím. Sice spravím nejaké dobré rozhodnutie na začiatku roka, ale potom z neho upustím. To je ten Nikodém, to je tá jeho životná etapa. A na tom sa to neskončilo. Máme tretiu zmienku v Evanjeliu o Nikodémovi. Ako keby taký vrchol toho jeho rastu, ktorým ho tak Ježiš trpezlivo pokojne sprevádzal. Nikodém sa stretáva tretíkrát s Ježišom. Ale vtedy drží v rukách mŕtve telo Ježiša Krista. To je ten moment, kedy s Jozefom z Arimateji už nemajú problém sa priznať. Idú do vysokopostavených vtedajšej doby a pýtajú jeho mŕtve telo, pretože ho chcú pochovať do hrobu. To tretie stretnutie, kedy Nikodém už odvážne sa priznáva k Ježišovi, to je moment, keď v rukách už drží mŕtve telo Ježiša Krista. Viete, máme veľa Nikodémov v dnešnej dobe. Mnohí rodičia to vnímajú na vlastných deťoch, ktoré nemajú odvahu celkom napredovať za Ježišom, za Bohom. Mnohí rodičia... A nielen rodičia, manželia pri tých svojich životných partneroch. Vo farnosti máme farníkov, ktorí tak troška inklinujú k viere, ale aj si žijú to svoje. Majme s nimi presne takú istú trpezlivosť, ako mal Ježiš. Ale tá pochybnosť, preto to rozprávam, môže byť v tom, že Nikodém sa k Ježišovi prihlásil, keď jeho telo bolo mŕtve. Možno nastanú situácie, kedy rodičia sa nedožijú viery vlastných detí. Ale pýtam sa, v prípade Nikodéma bolo to neskoro? Nebolo. To, že dieťa v istom období života, možno aj po smrti rodičov, nájde vieru. To semienko, ktoré rodičia vštepili, ale veľmi pomaličky rástlo. Bude neskoro? Nebude. Pán Ježiš využil to, že Nikodém bol učiteľ zákona, čiže mal Sväté písmo, alebo teda Starý zákon v maličku. A na to, aby mu zveril nejaké nové veci, nové pravdy, použil práve tie jeho vedomosti a práve zobral istý príbeh z Mojžiša.
A čo tým chcel Ježiš povedať, ako to súviselo s tou novou pravdou, ktorú mu chcel povedať? Máte pravdu. Ježiš sa s Nikodémom rozprával na základe vedomosti, ktoré Nikodém už ovládal, ktoré už mal. A preto použil prirovnanie, ktoré Nikodémovi veľa hovorilo. Ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Viete, ten príbeh o tom medenom hadovi, toho Mojžiša, ktorého tu Ježiš spomína, máme v starozákonnej knihe Numeri, kde je pekne opísaný príbeh o tom, ako vyvolený židovský národ dlhé obdobia žil v otroctve. Boh sa na to nemohol dívať, preto ich vyviedol prostredníctvom Mojžiša do zasľúbenej zeme. A ten príbeh sa rozvíja v tom, že ako to už býva aj v dnešnej dobe, že človek nemá rád proces, že proces ho znervozňuje, že chce všetko hneď, i hneď, taká tá instantná doba. Bolo to aj vtedy. Ľudia začali šomrať, možno tak troška aj si poťažkávať, že už nám bolo dobré aj v tom otroctve, lebo tam sme mali tie istoty. A teraz tu sme niekde na tej púšti, síce nám kto si sľúbil zasľúbenú zem, ale ešte ju nevidíme. Potom ako ľudia začali šomrať, ako z ich úst tak obrazne povedané vychádzal jed, z ich slov vychádzal jed, tak Boh zoslal na nich jedovaté hady, ktoré ich začali púsať, štípať a ľudia začali zomierať. Preto Mojžiš sa začal prihovárať za ten svoj národ, že Bože, nedopúšťaj to. A tu je ten symbol toho, kedy Boh hovorí dobre, tak správ medeného hada, umiestni ho na vysokej žrdi, na vysokej palici a každý, kto sa s vierou pozrie na toho medeného hada, bude žiť. Jed mu neublíži. A teraz to porovnanie a ten skok do čias Ježiša Krista, kedy znova boli krajiny mnohé v okupácii Rímanov, bolo otroctvo vo veľkej miere. Znova aj ľuďom Ježiša Krista to otroctvo hovorilo veľmi veľa. A ten symbol alebo porovnanie medeného hada na tej žrdi, ktorý má podobu jedovatého hada, ale jed z neho nevychádza. A teraz to porovnanie Ježiša visiaceho na kríži, ktorý má podobu porazeného. Ale my všetci vieme, že to nebola porážka. Že to bolo víťazstvo. Že myslím si, že prichádza obdobie a to obdobie muselo prísť aj v živote Nikodéma, kedy musíme sa naučiť pozerať na visiaceho Krista na kríži ako na víťaza. Ako tam drží ruky? Ako víťaz. Rozpäté. Takto držia ruky všetci víťazi, všetci športovci, keď dobehnú do cieľa ako prví. Toto gesto visiaceho Krista na kríži je gestom víťazov. Myslíte, že pochopil Nikodém tento súvis alebo toto prirovnanie? Ak to nepochopil v tejto chvíli, tak to pochopil v ďalších životných udalostiach, ktoré tomu nasledovali. Ježiš Nikodémovi hovorí, že Boh obetoval vlastného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí. Táto veta, táto informácia alebo táto nová pravda bola pre Nikodéma tiež už nejakou metaforou, niečím, na čo mohol nadviazať do starého zákona, alebo to bola pre ňoho nejaká absolútna novinka? Myslím, že to nebola len novinka, ale bola to istá revolúcia v jeho myslení, pretože Židia boli presvedčení o tom, že Božiu lásku si musím zaslúžiť. Nebo si musím zaslúžiť. A tá celá fráza, to vyjadrenie, tá múdrosť, ktorá vyšla z Ježišových úst, veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna a tak ďalej. Aby svet neodsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. To je úplne postavenie všetkého naruby v tých hodnotách židovských, tých farizejov. Že ja si Božiu lásku nemusím zaslúžiť, že on ma už miluje takého, aký som. V takej životnej fáze, v akej som, s tými hriechmi, ktoré mám, asi hlavným dôkazom, alebo takým argumentom je ten moment, keď Ježiš miluje človeka, ktorý je aktuálne v pokušení. Pamätáte si, keď Judas s ním sedí pri stole počas večere? Judas už je plný pokušení. A Ježiš stojí o jeho prítomnosť, o jeho blízkosť. Viete, ten úryvok z Božieho slova je veľmi kľúčový pre každého kresťana, pre každého človeka. Všetky ľudové farské misie, ktoré robíme ako redemptoristi po celom svete, začíname prvý deň od tohto úryvku. Mnohé dni svojho života moja ranná modlitba vyzerá presne tak, že si čítam tento citát. Ale si ho troška konkretizujem, že veď Boh tak miloval Miroslava, Katarínu, že dal svojho jednorodeného syna, aby Katarína nezahynula.
ale aby mala v sebe život. Takto začať svoj deň. Takto začať svoje ponívanie svojej viery. To je úplne iný komfort života. Toto potreboval počuť Nikodém, toto potrebujem počuť ja ako reholný kňaz. Ježiš rozpráva aj o tom, že ľudia si vybrali tmu na miesto svetla. Čo s tým? Vyzerá to veľmi smutne, toto tvrdenie. Ja by som ho troška upravil, že nie, že tak definitívne, že si vybrali a už nie je cesta späť, ale že si vyberajú v tejto chvíli, v tej životnej etape, čo je tiež smutné. Ale je tam vždycky tá nádej, že v budúcnosti si vyberú niečo iné. Že ešte je tam šanca, že dobre, dnes som si vybral hriech, ale Boh stojí o moje čisté srdce aj zajtra, napriek tomu, že som ho zradil, zaprel, že som sa k nemu nepriznal, že som sa za neho hanbil ako Nikodém. To, že som si vybral tmu dnes, neznamená, že som odsúdený pre tmu. Boh o mňa stojí v každej životnej situácii môjho života. Ježiš hovorí Nikodémovi, že aj napriek tomu, že ľudia si vyberajú tmu, a teda ako keby tá obeta jediného syna Boha bola zbytočná, Ježiš aj napriek tomu pôjde na kríž a bude vyzdvihnutý. A čo na to mohol Nikodém povedať, alebo čo si mohol myslieť práve o tejto možno zbytočnosti tej obety? Poviem za seba, tie som muž ako Nikodém, o to viac Ježiša vážim. O to viac si vážim celé jeho posolstvo, celú jeho prácu, všetky jeho slova. Pretože zvlášť my muži, keď niečo robíme, tak chceme vidieť hneď výsledky. A keď nám niečo nevyjde, tak z nich jednoducho vycúvame. A Ježiš výsledky v danej chvíli svojej práci, svojich zázrakov, svojich kázní videl aj nevidel. Ale každý jeden z nás mu stál za to. Viete, častokrát som rozmýšľal nad takým paradoxom, s ktorým sa stretávam ako kňaz v spovednici. Keď mi príde nejaký človek v úprimnosti, s dobrým srdcom, ale po 20 rokoch na spoveď a po dvoch vyznaných hriechoch povie, že viac hriechov už nemá. A potom počujem o matke Tereze, svätom Jánovi Pavlom II., ktorí sa spovedali každý týždeň. Nám kňazom v Reholi sa to tiež odporúča každé 2 týždne prichádzať na spoveď. A tých hriechov je oveľa viac. Aký si paradox, človek za jeden týždeň spraví viac ako niekto za 20 rokov? Jeden starúčký kňaz mi to vysvetlil na takom jednoduchom prirovnaní. Keď idem vypratať pivnicu, v ktorej je tma, a zoberiem si len sviečku, ktorú si zapalím, aby som mal nejaké svetlo, tak tú pivnicu popratám veľmi rýchlo, pretože v tej pivnici vidím len ten najväčší neporiadok. Nejaké pohodené vedro, ktoré vezmem, upracem. A mám pocit, že tá pivnica je čistá. Ale keď v tej pivnici zasvietím lepšiu žiarovku, tak už toho neporiadku tam vidím oveľa viac. A keď tej pivnici zapnem nejaký reflektor, halogen, tak aj pavúčinu si všimnem. To je to, keď má človek vo svojom živote svetlo a keď človek žije v tme. Keď žije v tme 20 rokov, má naozaj pocit, že je všetko v poriadku a možno jedna druhá vec je potrebné zmeniť. Ale keď má človek svetlo, ostré svetlo, Božie svetlo, tak aj pavúčina mu prekáža. Nikodém nám naozaj môže byť v mnohom inšpiráciou a vzorom. Otec Miroslav, ďakujem za vaše slova, za vaše povzbudenie. Milí diváci, ďakujem, že ste boli s nami a prajem sebe i nám všetkým, aby sme, podobne ako Nikodém, neváhali vyhľadať Ježiša a klásť mu otázky, hoď aj v noci, a počúvať o tajomstvách spásy, ktoré nám bude chcieť odkryť. Otec Miroslav, na záver by som vás chcela poprosiť o krátku modlitbu. Tak, Pane Ježišu, odovzdávame ti všetkých rodičov, všetkých učiteľov, všetkých kňazov, aby sme dokázali mať taký dar trpezlivosti, s akým si ty pristupoval k Nikodémovi. Aby s takou trpezlivosťou sme dokázali pristupovať k našim deťom, k našim žiakom, k našim zverencom, k našim veriacim. S takým pokojom, s takým rešpektom ich obmedzení. A tiež ťa, Pane, prosím, že v momentoch, kedy niektorí z nás sa cítime ako Nikodémovia, že na niektoré veci vo viere ešte nie sme celkom pripravení, aby sme mali to odhodlanie za akýchkoľvek okolností, hoci aj v noci, hoci aj v utajení, ťa vyhľadávať. Amen.
Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.